bolo super. No. Naposledy som to robila v aute na strete. Čo robíš? Nenapínaj sa, ešte máme čas. A nie. Mama. Čo? Čo si mi to povedal? Nie, ty, moja mama. Ježiš, videla ma? Nie, dúfam, že nie. Bolo to úžasné. Ozvem sa ti, zopakujeme si to. No veď som ti hovorila, že je to vaše no, auto. No však hej, Luka si tam je. Luka, auto. Ja ťa všade hľadám no. A ty si tu, čo tu robíš? No? No. Ahoj, ahoj. Ahoj. A čo si taký roztrapať? A čo si taký rozhajdaný, ha? Luka. Spal som. Ale počkaj, počkaj, ty si celý spotený, ty nemáš horúčku? Nie, ono to prejde. Ukáž, vyskúšam. Mama, neboj sa, prejde to. Si istý? Hej. Polinka, nechaj, no už poďme. No tak potom sadaj do auta a vezieš nás do mesta. Ideme do nemocnice. Poď, Polinka. Do nemocnice? Na čo do nemocnice? Potom ti povieme, ty len štartuj, cestou ti všetko. A prečo to tu máš také spustené, Luka? Ha? Poď, veď som ti povedal, Polinka. Že som si zdriemol, ne? Hej, a čo si noci robil? Ako sa parkoval pre Boha, Luka? No, môžeš? No, však skúšam. Poď. Počkaj, nechoď ešte. Dobre. Môžeš, štartuj. Dobre.